Čím potešíte susedov? Že ich pozvem na kávu. Na kávu. Luboš? Pokosím trávu. Pokosíš trávu. Bráňo? Pozvem ich na grilovačku. Na grilovačku. Tomáš? Tiež tá grilovačka. Tá grilovačka, to poteší, nemusíme robiť jesť. Danka? Ja by som povedala, že si nejak pracovne pomôžeme, ako to hovorila Maťa, že pokosíme trávu alebo niečo, že navzájom si pomôžeme. Pooreme záhradu. Niečo také pracovné, že si vypomôžeme. Áno. No, pooreme záhradu. Pokosíme trávu, ja neviem, Pokosíme trávu je dobré. Vypustíme vodu. Chodím k susedom vypúšťať vodu. z bazéna. Smejete? Ja, nie z bazéna, zo systému. Tak, Nejak pracovne, Andrej, že ja si to neviem pomôžeme. sám, poď mi s tým pomôcť. Tak, jasné, už idem a už som hlavou vonom v kanalizácii a vypúšťam vodu v záhrade. Hej. Odpílil som strom minule susedom, lebo jediný mám... Tak som pílil, skoro som si ruku zlomil a potešil som ich, lebo nemuseli sa štverať hore.